Ahojte, vítam vás opäť v mojej izbe. Presunula som sa do úklidu interiéru mojej izby. Takže, ako môžete vidieť, toto je celkom upratané, ale viete, oči nevidia, čo je za týmito dvierkami. Tram-tararam! Áno, ja viem. Neporiadok, bordel, veľa vecí, všetko. Tak. A toto je druhé krídlo. Áno, viem, neporiadok. Obvykle sa mi do tohto nechce. Ale tentokrát to bude zábava. Beruška. Nevyšlo mi to. Viete, ako chcete to mať? A tohto macka som ušila sama. Tu máme ešte veľa roboty. A pri tomto všetkom ženy vedia povedať tú vetu: nemám si čo obliecť. No, ale ja to potvrdzujem, lebo ja som tiež ten typ, že proste nemám si čo obliecť, nejdem do školy, nejdem na party. Takže všetko je vonku, toto tu zatiaľ nechávam, pretože neviem, kde by som sa ja už zmestila, takže idem si to vytriediť. Tu bude prácička. Tu hore sú letné veci a neviem, či ešte v pivnici nemám oblečenie. Chuj! To bude vtipné toto. Tak, v prvom rade si idem teraz všetko roztriediť do 4 kôp. Prvá kopa bude, čo si nechávam v skrini, tam patrí aj letné oblečenie. Druhá kopa bude zimné oblečenie, čo dávam do pivnice. Tretia kopa bude, čo chcem dať mojej sesterničke, lebo mi je to už malé, ale je to v dobrom stave. A štvrtá kopa, oblečenie, ktoré chcem dať do humany. Som zvedavá, či sa mi to nespletie. Oh yeah! Toto sú crop topiky, takmer by som povedala, že sú to skôr podprsenky, semišové. Neviem, čo ma to napadlo, takéto niečo extravagantné kúpiť. Mami! Viete, mami, ne. Porozmýšľam, ale asi neviem. To je taký archívny kúsok. Ešte som tu našla tieto nohavice. Som mala úplne prvýkrát v Telerane. No, ako som si myslela, že teda som sa domnievala, že mi budú veľké, tak sú mi také LTT. Aj keď je to krásna spomienka, tak ich budem musieť dať do humany. Pozrite! Neviem, či ma sledujete na Instagrame, ale už dávno som dávala raz také video, kde som bola oblečená v týchto nohaviciach a tancovala som tam výzvu Stoja tvár z nepovedome na pesničku Level Up. To je to len také historické veci. To znamená, že som si už dlho neopratovala izbu, že? Vlastne skrini. Nevadí. Ale dávam preč tie nohavice, lebo to má taký čudný tvár na zadku. Mať peknú dekoráciu, viete, že... Viete, ako chcete tu mať dekoráciu, viete, že... Tulipány, hej, tulipány. No, kam to dáte? Niekam na také kvalitne dobré miesto, bezpečné, a keď tu zrazu sa vám to vyleje na elektrickú gitaru. Každým rokom sa opakuje to isté. Ja si neviem proste vytriediť veci, čo mám dať preč, pretože Star Wars tričko, viete, to si nedáte von. To si dáte, že na spanie, hej? Takže tým pádom ja takto keď všetko rozstriedujem, ja mám 1000 triček na spanie. To je tak, keď sa spýtate maminy, že mami, toto s tou dierkou môžem dať už preč? A ona, toto je na opekačku, to bude dobre. Chápete, ja preto ja mám
trlio veci na opekanie. Ja by som mala byť každý deň na nejakej opekačke, hej. A ja vám teraz idem ukázať môj najkomfortnejší outfit. Tak tieto nohavice najviac milujem. Tak, a teraz idem na stričko, ktoré by sa mi k tomu hodilo. Tu je. Gremlin, celá ja. Tak. Ryby sa mi bijú. Opasok, nech je to také army. A moja obľúbená mikina. A tým je úplne basic, oranžová, alebo žltá mikina, ktorá je mimochodom bratová. Mne sa hodí viac. Tak, toto je presne ten outfit, v ktorom sa ja cítim najlepšie. Ide sa. Asi ostanem v tomto do konca videa. Alebo? Veď som si vytriedila, takže tu sa mi vyprázdnil priestor, tu a aj tu dole. Idem sa pustiť do toho a idem si urobiť ďalšie kôpky, že trička, nohavice, tielka, veci na spanie, veci na opekačku. Jedna časť by už mala pomaly byť. Vymyslela som novodobé cestovanie. Zabalíte sa, hodíte sa, hodí vás mama do humany a budete cestovať hocikam. Nevyšlo mi to, potrebujete trošku väčší objem. Ja som si myslela, že to dnes celé stihnem. No nič. Pokračujem zajtra. A zajtra to bude taký rambajs. Toľko outfitov vám ukáže a také bizarné. Ale teraz už fakt nie. Jedna ľudia. Ja som sa dnes zobudila pri zvuku vrtačiek a zbiečiek. Takže idem. Chcela som ešte spinkať, ale ja to dám. Idem na to. Tak ja už mám kávičku, všetko už som vypila z jedla, zobudila som sa, prebrala som sa, namalovala som sa, dala som sa dokopy. A ešte prv, než začneme s oblečením, tak by som vám chcela ukázať kúštik z mojho detstva. Tralala. Toto je moje detstvo. Táto celá bednička je plnená plišakmi. Ku každému z nich by som vám vedela povedať príbeh. Dokonca tohto macka, to je macko, som ušila sama. Ako môžete vidieť, hej, toto tie stehy. Keď bola Sunny menšia, môj psík, keď bola šteniatko, tak mi brala takýchto malých plišačikov, áno, všelijakých. Niekedy sa odvážila aj na trošku väčšie klacky. Toto je plišák, na ktorého si proste, na ktorom si zgusla, áno, vidno to na tom ušku. Žužlala, až vyžužlala. S týmto plišakom som sa cítila, že som najviac cool kid. Úplne najkulovejšie dieťa, že proste kto má takéhoto plíšaka. S bratom sme sa o túto stonožku bili. Áno, trhali. Keď sme boli mali, tak sme mysleli, že je 10 metrová, hej, teraz je taká malinka. Tieto zvieratka, aj tohoto mám od babinky, aj tohoto mám od babinky. Počkajte, ja vám ich takto pozbieram, lebo to je séria. Takže, pozrite, no nie je to krásne. Všetkých týchto plíšakov si odkladám pre moje ratolesti, ktoré raz budem mať. Tak a toto je ďalšia hračka. Tak detailnú prácu už v dnešnej dobe vážne nezoženiete. Proste, že pozrite, hej, tu sa dá všetko otvoriť, toto sa dá otvoriť, počkajte, otvorené stôl, stoličky. A tu mám k tomu všetky komponenty naukladané. Potom tu mám igračika, neviem, či si to niekto pamätá.
vlastne čo to je? Zedník, murár. A proste, že všelijaké veci tu majú, hej. Á, strašne to zlaté. Takže toľko k týmto mojim hračkám. Tu máme ešte veľa roboty. Dobre, a idem na moje ľavé krídlo. Idem na to. Počkajte, zase sme sa zasekli dverici. Dverici. Šup. Ďalší plíšek. Ďalšie veci. Tieto šaty majú ešte aj vysačku. Strašne som si chcela kúpiť niečo také extravagantné, niečo také, že fú, to by som si v živote na seba neobliekla. Vlastne ešte minulý rok na Silvestra, a keď som mala minulý rok 18, tak môžete vidieť na mojom Instagrame, že tam tieto šaty mám oblečené. A to bol prvý a asi aj posledný krát, kedy ich mám na sebe. Sú strašne krátke. Možno si dám potom nejak teplaky? Táto sukňa je z butiku. Krásna, drahá bola jak neviem čo. A bola mi vtedy dobrá. Ale už mi je veľká. Takže možno keď priberiem, tak ma uvidíte na fotke. To už budete vedieť, že už som pribrala, že už mi je dobrá táto sukňa. Ja viem, zatiaľ to vyzerá tak, že si kúpim nejakú vec a vlastne to využijem raz v živote. Ale musím povedať, že tu mám niekoľko vecí, ktoré mám už pár rokov. A fú, nevymenila by som ich a väčšinu si chcem nechať. Takže si nemyslíte o mne, že som nejaký rozhazovačný typ. Jej, aha. Áno, vygelite moje šaty na stužkovú. Asi ich ešte použijem na nejakú udalosť, keď sa bude konať. Na dvoch udalostiach mala tie isté šaty. Tak síce toto je také bodičko, také priesvitné a niekedy mám náladu sa obliecť tak viac sexy, ale stále v norme. Beruška. To mám rada. S ňou chodím väčšinou do divadla alebo tak. V mojom šatníku uvidíte asi množstvo košiel rôzneho typu, pretože na jar mám strašne rada nosiť košiel, lebo je to také voľné a také vzdušné. Jej, a tieto nohavice. S nimi som bola robiť prvý raz dokrutky na Tvoja tvár z nepovedome. Toľko vecí a ja si to všetko pamätám. A potom je tu takáto letná, krásna, žltá, ja milujem žltú sukňa. A toto, sú takéto krásne, čierne, podľa mňa jednoduché šaty. Bol to koncert spevačky Anais a vlastne ja som tam bola hosť. A tieto krásne šaty som tam mala. Akože tá je staršia, ale na opekačku dobrá. A toto je ďalší môj výstrelok. Šla som s dobou. No, toto musíte vidieť, počkajte. A ideme pracovať ďalej. Košela číslo 118. Toto je krásne. Nepáči sa vám to? Ja vždy, keď rozbalujem takéto sezónne veci, tak sa cítim jak na nakupoch. Ah, Sorinka, čo je tuto? Ďalší gate. Jemenky, však ja mám strašne veľa vecí na festival. Pôjdem na festivaly, neviem či tento rok. Ináč aj toto by mohlo byť k tomu dobré. Neviem čo vymyslieť. Thank you.
No bola to riadna makačka, musím povedať. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, tak lajkujte, odoberajte, veď vy to poznáte. A ja sa s vami lúčim aj s mojím citrónom. Ahojte!